V Londýne sa po nociach potuluje čoraz viac detí. Tvrdia, že ich láka biela pani. Pacient Renfield opäť utiekol ze psychiatrie. A grof Drákula kúpil ďalšiu nehnuteľnosť. Vítajte pri Sazobuď Book Clube s Alex, s Gabi a s Júkou. Vítajte v Book Club podcaste Sazobuď. Hostia ho 3 študentky prekladu a tlmočenia na Univerzite Komenského, Alexandra Onuščáková, Gabriela Gamrotová a Ivana Hnátová. Každý mesiac budeme čítať jednu knihu, ktorú potom rozoberieme. Sledujte sociálne siete Sazobuď, aby vám neušli nové informácie. Ďakujeme, že čítate s nami. Tak vítajte, tento mesiac sme si vybrali Drákulu. A ja by som sa vás chcela spýtať, že ako sa vám to čítalo? Gabi môže začať. No, Gabi začne s tým, že pre mňa to bol asi dosť iný zážitok ako pre vás, keďže ja som čítala Drákulu už druhýkrát. Čítala som ho aj po anglicky, takže si myslím, že to bolo pre mňa trošku iné. Ale musím povedať, že som si užila Drákulu na druhýkrát viac, ako keď som ho čítala prvýkrát. Aj keď je to po anglicky veľmi, ich tak nazývam také knižky, že sú husté, že je taká husto napísaná, povedzme. Že sa musíš v tých slovách trošku brodiť niekedy, lebo Stoker má taký špecifický štýl písania. Ale v každom prípade si myslím, že v Drákulovi je toho veľa na rozoberanie, takže budeme mať čo robiť. Ja som čítala Drákulu prvýkrát a je to taká knižka, ktorú som nikdy nejako čítať neplánovala, ale neurazila som sa, keď sme s tým nápadom prišli, že som išla s takými veľmi neutrálnymi očakávaniami, ale ani som nevidela predtým Nosferatu, ani staré a nové, ešte myslím, že nebolo von, keď sme to začali čítať, takže ja som úprimne nevedela, do čoho idem. Vedela som, že teda kto je Drákula, čo je Drákula, že takéto niečo existuje, ale vôbec som netušila, o čom celý ten príbeh je, to absolútne nie, takže čítalo sa mi to prekvapivo príjemne, bolo to aspoň v preklade veľmi dobre čitateľné. A ktorý preklad si čítala? No, na začiatku tej knižky, kde je ISBN a všetky tieto údaje, tak je napísané, že 2003, 2018, áno. Lebo to je veľmi dôležité, že ktorý preklad sa číta. Tento konkrétny preklad z roku 2003 je od Martina Plcha a od Kataríny Slugeňovej Kokrel a je to prvá necenzurovaná verzia prekladu, čo je šialené, pretože ja mám aj tú staršiu verziu a tá je asi o 200 strán kratšia. Wow. A vlastne keď som to aj porovnávala, nečítala som tú staršiu verziu, len keď som si porovnala niektoré kapitoly, tak napríklad všetky tie náboženské motívy, čo bolo ich tam teda požehnanie, tak vôbec sa tam neobjavili v preklade od Jozefa Kota z 69. Ale tak to bolo podmienené asi tou dobou. Som chcela povedať, že teda nie je to jedno. Musí to byť dosť komické, keď si vezmeme do úvahy, ako Van Helsing je jedna veľká katolická postava, čo tam príde. Pobožná veľmi. Veľmi pobožná a ešte je veľmi vtipná, ako Bram Stoker používa rôzne katolické symboly, ako aj tie, tam vyhadzuje tie wafers požehnané. Oplatky. A iba tak to háče na Drákulu. Že tak to nefunguje. A iba tá predstava, že Van Helsing si zobral tie proste oplatky a išiel ku nejakému kňazovi, že požehnaj, že to idem bojovať s upírom. A ono tam háče. Ja som taká, že Bram Stoker ako Angličan mal úplne inú predstavu. Ír, nie? Bram Stoker nebol Ír? Asi, hej. Bol? Bol Ír, áno. Ale ako protestant, viac menej v tom období, tak keď Íri sú tiež katolíci. Mám mať o tom väčšie povedenie tým pádom, ako pre nich je celkom tento rozdiel veľký, nie? I think. Neboli tam nejaké problémy s tými protestantnými katolíkmi? No, tak príde mi Van Helsing ako veľmi vtipná postava v každom prípade. No a keď si zoberieme, tak Mina, keď tam vravela, že veď aj Drákula je božia bytosť, milujte sa nad ním, tak ja si neviem predstaviť, že aký to malo. No, muselo to chýbať v tom preklade, podľa mňa. Respektíve, asi to nechýbalo tým ľuďom, ktorí to nepoznali. Len ma prekvapuje, že tak veľa sa vyhodilo. A to sa určite aj vyhodilo aj v islandskom preklade, ktorý vznikol ako prvý preklad Drákulu a v skutočnosti sa zistilo 100 rokov neskôr, že to bola fanfikcia, pretože Ujo, ktorý prekladal, sa rozhodol, že vypustí isté veci, dôraz dá na niečo úplne iné a sú rôzne teórie, prečo to tak bolo. Buď si to spravil podľa seba tak, ako sa mu páčilo, alebo je druhá teória, že dostal priamo od Stokera úplne prvú verziu Drákulu ako rukopis a preložil ten, alebo je potom teória, že sa toto všetko spojilo dokopy
a islandská bola aj tak úplne cenzurovaná. Ale vraj v tej verzii bol oveľa väčší dôraz na celú sexualitu všetkých postav ako v tej originálnej v podstate. Mne sa akože veľmi páčilo, ešte sa vrátim späť k tomu slovanskému prekladu, respektíve k tomu starému od Jozefa Kota, tak tam sa píše: Stokerov Drakula vznikol na sklonku minulého storočia. Ak nás na jednej strane prekvapuje jeho odvážna epická štruktúra, nie vždy sa autor vyhol dobovým manieram. Miestami svoje rozprávanie zaťažil nepríjemným nánosom sentimentality a banalít, miestami v ňom neúnosne prevažuje sklon didaktizovať a naivne filozofovať. Preto prekladateľ musel siahnuť k niektorým nevyhnutným úpravám a stlmiť, i keď nie celkom vylúčiť, momenty, ktoré by pri dnešnom čítaní tohto románu mohli pôsobiť rušivo. No konkrétne všetky náboženské sa vylúčili. Úprava pravda, že príbehu nič nepridáva ani ho neaktualizuje, iba uvoľňuje a zostročňuje Fin Desieklový štýl a zbavuje román zbytočného balastu. A úplne ho ukracuje o polovicu podstaty. A o 200 strán kratšie. Áno. Čo je príde úplne nemysliteľné pri v dnešnej dobe. To neprešlo v žiadnom prípade. Tak celkovo Dracula je už taký, v dnešnej dobe minimálne už existuje toľko rôznych adaptácií Drakul, už tí Drakulovia, Van Helsingovia, aj teraz Nosferatu, aj Nosferatu pred 100 rokmi. To sú všetko samostatné príbehy v dnešnej dobe. Mne inak veľmi ľúto, že som to čítala ako dnešný súčasný človek, ktorý... No, ja si myslím, že my už dnes vyrastáme s tými upírmi, byť Twilight, upírske denníky a neviem čo. Že nám už ten upír ako taký nie je cudzí. A zároveň mám pocit, že Dracula je fakt všade, obklopuje nás všade, už je to aj, Hotel Transylvania v rozprávkach. A ja by som si veľmi rada prečítala takúto knihu v čase, keď vyšla. Keď toho upíra sa vážne báli a podľa mňa to muselo byť super si prečítať takúto to musel byť taký hororový zážitok. Pre mňa bol aj teraz. Ja som sa fakt bála pri tom. Ako nie tak, že by som teraz videla červené oči a bála sa otvoriť okno, lebo mi príde Dracula vypiť krv, ale veľmi sa mi páčila tá atmosféra, keď som to čítala a pôsobilo to na mňa tak, ako to asi aj malo pôsobiť. Ja mám asi veľmi zlú predstavivosť, lebo ja si to nedokážem predstaviť, alebo ma veľmi chráni môj mozog, lebo ja si nedokážem veci predstaviť tak, aby som sa ich bála. Keď ich vidím, a keď ich počujem, je to iné, že to sa dokážem. Mám jednu rozprávku z detstva, ktorú nesnášam počúvať, lebo mi chlpy stoja napätie na nohe. Tak sa bojím, keď počujem tú úvodnú pesničku. Keď vidím, ja neznášam horory, ja sa toho strašne bojím, ale takto keď čítam, a už som čítala predtým nejaké akož také light a vôbec ani pri tomto som nemala žiaden pocit strachu, nič, akože čítalo sa mi to dobre, fakt ma to zaujímalo, ale nebola som vôbec taká, že teraz sa bojím ísť v noci na vecko a musím si zasvietiť každú lampu po ceste. Ako to nie, ale vravím, že keď som čítala a hlavne v tých začiatočných, v tých prvých kapitolách, kedy Jonathan išiel do toho hradu a keď sa tam diali všetky tie zvláštnosti. To bolo skvelé. Tak podľa mňa veľmi pútavo to bolo napísané a vyvolalo to vo mne tú emóciu, ktorú malo. Za mňa najlepšia časť Draculu je práve začiatok s Jonathanom. Moja obľúbená určite. Ja som si myslela, že ak takto bude prebiehať aspoň polka knihy, že to budú tie jeho zápisky, tak som úplne super, to je výborné. Nestalo sa, trošku ma to sklamalo, ale súhlasím. Určite to bol výborný. Ja si pamätám, keď som to čítala a tam ako zrazu Jonathan skončil, lebo už začal Mina, s útekom, začali tie listy. A som tak začala potom listovať, že kde je Jonathan? Asi 100 strán tam vôbec nebol. Mňa to tiež sklamalo. Ja by som chcela trošku naviazať, čo sme spomínali o tých upíroch, že pre nás sú už také typické, už bežná bytosť. A aj samozrejme pre nás upírske denníky Twilight, to je, už by som povedala, pre nás ako generáciu, pre mňa určite upírske denníky sú taká, že kultúrna, popkultúra, ktorú poznáme veľmi dobre. Ale možno, že to niekomu príde až také vtipné, že sa hovoríš a že upíry a že sú proste sexy upíry, že to je zlé, že to nie je správne, že takéto romance s upírmi. Ale práve podľa mňa upíra od tej sexuality a od toho zvádzania nemôžeme ho oddeliť, lebo podľa mňa je to z veľkej časti súčasť aj Drakulu ako knihy, aj Drakulu ako postavy, aj upíra ako samotnej bytosti vo folklóre. A práve preto, ako spomínala Alex, že už sa nevieme na ten román pozerať tak, ako by sa na to pozerali viktoriánci na konci 19. storočia, keďže pre nich bol svet úplne iný, ako je pre nás teraz, aj na to, ako sa pozeráme na ľudí a na vzťahy a hlavne, ako sa pozeráme na mužov a na ženy. Viktoriánci
mali skutočne rigidnú predstavu o spoločnosti a o tom, kde stoja muži, kde stoja ženy. A až nám to môže prísť trošku až vtipné, keď to počujeme, lebo nám to príde také absurdné. A práve pre nich najväčšia hrôza toho upíra bola tá zvodnosť a akoby, by sme povedali, taká skrytá erotika v tých medzi postavami. A hlavne by som povedala, že v Drakulovi to je dosť cítiť. Napríklad už na začiatku s Jonathanom, kde príde za ním Dracula. A tie scény sú také veľmi nabité takou energiou, by som povedala. Energiou medzi riadkami. Áno. Takou veľmi, keď sa holí Jonathan a potom ten Dracula mu vyhodí to zrkadlo. Jediné, čo tam je. Alebo potom neskôr, keď s Jonathanom prídu tie 3 Drakulové neviestky. V preklade neviestky a prídu a samozrejme sú opisované ako nádherné a krásne a erotické a neviem aké úžasné a ho idú zvádzať a je to vlastne jediný krát, kedy Jonathan opisuje ženu ako zvodnú, lebo napríklad Minu, ktorú on veľmi ľúbi, aj v románe je vidno, že sa naozaj skutočne milujú, ale ani Mina, ani Jonathan nemajú nejaký sexuálny silný pud v knihe a skôr tam ide skutočne o to, ako sa Mina o ňo stará, hlavne keď je chorý a ako sa veľmi milujú a je to kvôli tomu, že Mina tam pôsobí skôr ako taká materská postava pre Jonathana viac ako manželka, čo pre nás je zvláštne, pre Viktoriancov je to práve správne, keďže tam bola určitá predstava, že tie manželky teda pomôžu skľudniť hormóny manžela a vlastne mu pomôžu, ak je správna, ak je dobrá žena, tak ho posunie bližšie k Bohu. A je to taká veľmi zvláštna pre nás predstava, ale práve preto, keď prídu tieto 3 neviestky a začnú Jonathana zvádzať, dohalí sa tam aj Dracula a je hrozne naštvaný, že ako sa opovažujete zvádzať môjho Jonathana. Iba ja môžem zvádzať Jonathana. A vlastne tam doslova povie, že on je môj. Povedala by som, že to je veľmi, veľmi očividné. Minimálne mne to prišlo ako veľmi očividne nabitá scéna. No keď si zoberieš, tak aj tá Lucy vlastne začala byť erotická, až keď sa premenila na upíra a začala tam zvádzať Artura. Áno, no to je moja otázka na vás, že ako ste vnímali Minu a Lucy, lebo pre mňa je to najzaujímavejšia časť knihy. Je práve Mina a Lucy a ako sú pre seba ako také opozita, ako zrkadlá, by sme povedali. Temné zrkadlo a je pre Minu je Lucy podľa mňa, ale ako ste vnímali Lucy a Minu vy, keď ste čítali Drakulu? Tak ja asi tak veľmi prvoplánovo, sentimentálne a naivne čitateľsky. Že akože Lucy je to krehké vtáčatko, ktoré to nezvládlo a nie, že akože nezvládla bojovať, ale mám pocit, že sa vzdala veľmi ľahko. A Mina, ako si povedala, no tým, že si vravela, že ona bola tak ten viktoriánsky vzor, tak aj v tom, aká bola. Modlite sa presne, čo ste hovorili, že aj Dracula bol tvor, ktorému treba odpustiť, tak že ona bola v tomto taká sveta a no oveľa silnejšia a asi by som povedala, že trošku aj taká dôvtipná. Veľmi sa mi páčilo, ako tam Van Helsingovi dala poznámočky a sme písali, on to nevie čítať a ona to vedela, že on to neprečíta, bolo to strašne vtipné a potom sa za ten vtip strašne hambila a hrozne sa musela ospravedlňovať, lebo pardon, tu je roztopašnosť. A pritom všetci normálne sa mali, musela si aj ísť ďalej. Ona bola taká, no dôvtipnejšia, tak by som ju opísala. Dôvtipná sveta. Ja som nevedela, ako to mám čítať, lebo boli tam niektoré veľmi, hovorím to z pohľadu roku 2025 a niektoré veci mi tam prišli veľmi sexistické. Napríklad, keď Van Helsing tam opísal Minu ako človeka s mužským rozumom, ale ženským srdcom, tak som sa na to vtedy tak pozrela, že OK. Ale v konečnom dôsledku myslím, že celkom pozitívne vnímam Minu, pretože až by som možno povedala, že feministicky. Pretože keď si to tak zoberieš, tak vážne ona, ja si myslím, že keby nebolo Miny, tak oni by neprešli na to, že čo robiť s Drakulom. A podľa mňa tam zohrávala veľmi kľúčovú postavu. A ona im tam všetko prepisovala, ona im tam pomáhala, ona sa telepaticky nakontaktovala na Drákulu a pomohla im ho dolapiť. Čiže v tomto by som povedala, že možno aj pokroková postava. No na tú dobu, teda na koniec 19. storočia. Ona ich aktivizovala. Pretože oni sa len dohadovali, nič nerobili, si si behali, potom sa práčili a z toho sa iba rozprávali, čo ideme teda, ako ideme naplánovať. A Mino, že prosím vás, už niečo robte. Áno. Aj keď si to tak zoberieš, tak ona sa aktívne chcela podieľať na dolapení Drákulu. Potom sa trošku stiahla, keď si uvedomila, že je pod jeho vplyvom, ale potom zase bojovala. Z toho ja mám napríklad na Lucy a na Minu tiež taký špecifický pohľad, už iba z toho, že hneď zo začiatku vidíme,
aká je Lucy, aká je Mina, aké sú odlišné. To, že Mina je samozrejme už Jonathanova. A prvá vec, čo nám vlastne Lucy povie, čo povie Mine, je, že mala som 3 chlapíkov. Nápadníkov, čo si ma chceli zobrať, ale ja som nakoniec samozrejme povedala áno až tomu 3., lebo to je môj milovaný. Ale potom povie, že kebyže si tak môžem všetkých 3 zobrať a zároveň povie, a to je také nevhodné, to by som nemala hovoriť, ale aj keď povie, že nemala by som to hovoriť, predsa som to povedala a pomyslela si to, že ja by som si najradšej všetkých 3 zobrala, mala by som 3 tých mužov, že takí sú úžasní všetci 3. A pre nás je to už také, že to je taký vtip, že samozrejme, že nechcela ich sklamať a tak, že jasné, že je rada, že má 3 nápadníkov a tak, ale pre takého viktoriánca je to už celkom nevhodná vec pomyslieť si, že tam by žena nemala mať nejaké pohnutky, že by chcela 3 mužov, že to je proste, pre nich by sa to ani nemalo by nás to ani napadnúť. A v tom je Lucy taká iná oproti Mine, ktorá je práve taká svätá a dobrá, že ju by to určite nenapadlo. Ešte mne to príde ešte také dievčatkovské, také roztopašné, také, že ťuťu. Ale oni tam obidve boli tak napísané, že aj Mina, aj Lucy také dievčatkovské veľmi. Ale asi tými listami, ktoré si vymieniali, že riešili také ako svetské, že kedy príde môj manžel, ho tak ľúbim, strašne čakám a kedy už si ma Jonathan vezme a kedy už konečne príde a Lucy, Mina, keby si vedela. Že boli také, ale potom sa to tak rozvilo. Potom neskôr áno, ale niekedy som mala pocit, že tá Mina bola veľmi, aj Lucy to také infantilizovaná. Áno. Áno, mňa hlavne dostával Bram Stoker so svojím We Women. My ženy, čo iné spraviť, ako sa zamilovať do tých chlapov, keď oni sú takí odvážni a skvelí. A ja že, Bram, čo to hovoríš? Proste. Akože, a myslím, že raz tam Verhal si povedal, že my muži, ale inak tam bolo asi 8-krát my ženy. A tá jedna scéna presne, že čo už s nami, no musíme sa do tých chlapov zamilovať, no nič iné nám neostáva. A ja ešte, to predstav, ako to on proste píše. Že dobre. Toto o mne píše, o sebe, áno. To som sa vždy tak smiala na tom. Ale ženské postavy minimálne v tejto dobe, vo viktoriánskom období sú také otázne, niektoré ich momenty alebo ich správanie je také zvláštne občas. Ale v každom prípade je to stále literatúra spred 120 rokov, takže 130 skoro, takže sa nemôžeme na to až tak krivým pohľadom. Ja si pamätám, ako som vám posielala jeden úsek, kde sa zrovna Mina rozprávala s Van Helsingom alebo s niekým a on je tam, že táto chúďa nervózna žena, že ja ju radšej ušetrím týchto nervov a už jej nič nepoviem. Taká, že tým, že jej nič nepovieš, jej spôsobíš ešte väčšie nervy, proste povedz jej všetko, že ja jej ušetrím jej nervové, neviem čo a jej stav, aby bola v kľude a presne ona potrebovala presný opak, aby že Ilka, to je klasická hysteria. No ja som ti vtedy na to napísala, že nevieme vlastne, ako oni definovali pred 130 rokmi tú hystériu a mám pocit, že všetko, keďže nám niečo bolo, tak vždy to bola hysteria. Alebo hysteria ako maternica. Áno. Dala dosť zlej polohy a zrazu už boli hysterky. A keď už sa rozprávame o Lucy a o sexualite v Drakulovi, tak je určite príznačné podľa mňa spomenúť scénu s transfúziami, kde samozrejme, keď Lucy umierala, tak Vana Helsinga napadlo, že dáme jej teda krv, aby mohla dlhšie žiť, aby to prežila. A najprv samozrejme hovorí Johnovi, že ty si perfektný, si chlap, si mladší, že ty si na to vhodný. A potom príde Arthur a povie, nie, Arthur je ešte lepší a Arthur ako je snúbenec má na to väčšie právo akoby. Takže Lucy dostane Arthurovú krv a potom počasie dostane aj Johnovú, aj Quincyho, aj krv Vana Helsinga. A keď napriek tomu umiera, tak na jej pohrebe príde a hovorí, ja som taký rád, že som jej mohol dať tú svoju krv, lebo teraz sa cítim, ako by sme si skutočne boli svoji, že sme sa naozaj zobrali. A v tomto prípade môžeme tú transfúziu brať ako, povedzme, metaforu pre sex, lebo vtedy skutočne hovorí, áno, je to skutočne moja manželka. A potom následne na to, nič mu na to nepovedia, ale potom Van Helsing má práve ten záchvat tej hysterickosti a povie, že ak to znamená, že je skutočne manželom, tak potom ja som bigamista a Lucy má tiež asi 4 manželov v tom prípade. Nie len 3, ale dokonca 4. Takže dosiahla, čo chcela. A to je zasa taká scéna, kde sa tá Lucina roztopašnosť zvýrazňuje. A zároveň neskôr máme scénu, keď už je Lucy upírkou a je na cintoríne a drží dieťa a v momente, čo vidí Artura, teda keď naši hlavní hrdinovia prídu na ten cintorín. Uvidí Artura a odhadzuje dieťa
to dieťa od prs a hádže sa Arturovi do rúk a chce prísť za ním a ho poboskať a povedať: Artur, môj milovaný, poď ku mne. A ho zvádza. A to je vlastne scéna, kde vidíme, kde sa Lucy, našim hlavným hrdinom, úplne zhnusí. Dovtedy na ňu rozmýšľali ako nad anielikom, ona je chudá, ktorá je strápená, Dracula ju zničil. Zatiaľ čo v tejto scéne, kde odhadzuje to dieťa a vrhá sa Arturovi do naručia, viac menej tam odhadzuje materstvo a je veľmi zvodná, je veľmi sexuálna, čo pre Viktoriancov nie je správne, pre nich by materstvo a sexualita nemôžu spolu existovať. Čiže na to, aby mohla byť taká zvodná a objímať toho Artura, tak to dieťa musí doslova odhodiť a nemôže ho mať v náručí. To pre mňa bolo inak tiež veľmi zaujímavé sledovať, ako že vlastne Dracula zvádzal tie ženy, ale keď niesol obeť aj tým svojim 3 neviestkam, tak tiež im priniesol batoľa a vlastne aj Lucy ako tá biela pani tiež sa živila len na deťoch. A prišlo mi to zaujímavé z toho, že vlastne ako aj dnes, ale najmä vtedy, ako vraví, že so ženami bolo spájane to materstvo a zrazu keď so ženy chceli spraviť to monštrum, tak tým, že zabíjala tie deti. Áno, ale to máš úplnú pravdu v tom, že často keď aj dnes si myslím, že sa to je celkom časté v literatúre alebo aj v filmoch, v hocičom, že keď chceme ženu úplne zničiť, tak často sú tam tie deti ako nejaký symbol toho jej chladnokrvnosti alebo niečo podobného. A tu je to veľmi, veľmi jasné. Aj s tým, že na konci vlastne Mina má syna, ktorého pomenuje po všetkých hlavných hrdinoch. A čo je teda wow. Alebo Severus potom. Áno. Takže to materstvo je určite teda neexistujúce materstvo v prípade Lucy. Je veľkou časťou toho, ako je vykreslená, ako zlá osoba, povedzme. A ja neviem ako vám, ale pre mňa bol koniec Drakulu celkom downgrade. Proste ideme, čakáme pol knižky, tam naháňajú sa a hľadajú veci a dohadujú sa a čítajú. Mina sedí v solných kruhoch. Áno, telepaticky sa tam spája s Drakulom, proste Van Helsing tam má svoje monológy o korytnačka, ale neviem, o čom tam proste rozpráva, ako tam čo lieta. A keď sa ho John spýta na otázku, na ktorú môže povedať áno alebo nie, tak on mu tam 3 strany rozpráva. To máš ako vtedy, keď ponoríš nohy do vody, tak potom ich máš mokré, alebo niečo také. Tak to máš úplne to isté v tomto prípade. Áno, tak to je ako to. To je polovička knižka, ty už čakáš, že si prečítal všetky tie filozofovania, aj Van Helsingové, aj Renfieldové, všetky tieto veci, čo sa tam stali, už si, že wow, ideme na to, veľký boj s Drakulom. A idú bojovať s Drakulom a zrazu 2 vety a Dracula je mŕtvý. Áno. To bolo pre mňa veľmi veľké sklamanie, lebo ja som sa na to fakt tešila. Lebo, no preboha, už keď celá kniha je o tom, že musíš poraziť toho Drakulu, tak som čakala niečo veľké a nie, že dobre, tak sme ho teda prebodli a koniec a on zomrel. Keď to porovnáme s tým, ako zabili tú Lucy, Artur bodal. Ale hlavne ja mám pocit, že tá Lucina smrť tam bola veľmi dobre napísaná. Fakt, to bolo super. Bolo to napínavé, bolo to nechutné, bolo mi z toho veľmi zle, keď som to čítala, pretože ju tam veľmi brutálne zabili. Jednak, že on jej zabodol kôl do srdca. No, ja som presne, čo sa týka Lucy, a ja som ti v tomto súhlasila, že pre mňa to bolo akoby skutočné završenie Drakulu, čo je samozrejme nie skvelé, lebo je to v strede knižky. Ale Lucina smrť bola skutočne pre mňa napísaná ako scéna, kde poražajú hlavného nepriateľa románu, čiže som čakala, že pri Drakulovi to bude ešte viac, ale v súčasnosti to tak vôbec nebolo. A ešte Drakula dostal od Miny, odpustite mu, on je tiež chudáčik a potom ho ani nezabijú tak brutálne, ako zabili Lucy, takže máme... No teda zabijú, ale nie je to tak napísané. Nie je to tak napísané, nie je to tak sformulované ako pri smrti Lucy a to mi samotné prišlo ako, že to poukazuje na ten sexizmus doby. V tom, že Lucy kvôli tomu, že bola taká, povedzme, že zvodná žena, ktorá nebola správnou viktoriánskou ženou, ani manželkou, ani matkou, keďže to dieťa odhodila na tom cintoríne, aby nám bolo jasné, že nie je dobrá už vôbec, lebo sa krmí na deťoch. Tak celá tá scéna mne osobne, keď som to čítala, pripomínala Honor Killings, čo sú teda rituály, ako by sme povedali, v určitých krajoch aj dnes sveta. A to je teda, keď sa niekto, väčšinou to teda býva žena, ale nemusí byť, zahanbí svoju rodinu, tak často potom jeho rodina, buď brat, alebo otec väčšinou, alebo aj manžel, tú ženu väčšinou zabije, alebo ju ukameňujú, alebo niečo podobné.
A toto často býva teda, keď sú to ženy, ktoré buď mali sex pred svadbou, alebo podvádzali manžela, alebo napríklad boli iba znásilnené. To stačí na to, aby zahambili rodinu a potom ich akoby zabijú práve za to. A celá tá scéna mi práve prišla trošku podobná v tom, že je nasmerovaná ako Lucy si vlastne zaslúži tú smrť až. Alebo je to tam opisované ako John, ktorý dovtedy mal Lucy veľmi rád, opisuje, ako ju znenávidel. Celá tá scéna je taká veľmi nepríjemná, až taká horká, by som povedala, že pozrel som sa na tú Lucy. A som už nebola moja Lucy. Nie, ja som ju znenávidel. Túto sa že som ju znenávidel. A potom samozrejme sa otočia práve na Artura. Van Helsing hovorí, Artur, ty by si ju mal zabiť. Lebo ty, keď ju zabiješ, tak vieš, že zabiješ tohto demona a ty vlastne je to pre teba dobré, lebo ty pomôžeš Lucinej duši. A ty by si ju mal zabiť, práve ako to teda tí manželia bývajú v tomto prípade. Tí mužskí príbuzní tej ženy. A tým pádom ju zabíja práve Artur, ktorý je jej snúbenec, ktorého ona veľmi milovala. A tým pádom je pre mňa tá scéna ešte brutálnejšia, keďže to bol práve on, ktorý ju zabodol. A je tam tiež opisovaný, ako sa aj Artur tváril, že ju znenávidel, ako jeho nenávisť či Lucy vyradovala. Áno, a celá, samozrejme, aj ten kôl samotný je taký veľmi, ako by sme povedali, falický symbol. Tak je to taká veľmi brutálna scéna, čo sa týka. A keď to mám ešte porovnať s tým Drakulom, tak mne to prišlo, že Lucy, ktorá bola mladá, nová upierka, tak ako strašne do nej Artur musel tým kolom mlátiť a ako ťažko to išlo, ako bolo vidno, že sa potí a že proste to namáha. A Drakulovi takto raz spravili, že tink, a on zrazu nebol. No také, že tento upír má stovky rokov, je to proste korva, je to chlap a vy spravíte, že a hlavne Lucy ledva vysala zo pár detí. Áno. A on sa živil na dospelých ľuďoch. A ešte aj tam presne Mina vraví, že on práve tým, ako získal tú krv, keď vysal Lucy teda, takže získal tú krv od Artura, Stewarda, Quincyho, Van Helsinga a že vlastne tým je silnejší. A pritom ho zabili za 2 sekundy. Nad tým som sa ja čudovala, že tak ako bolo toto vlastne možné, že do Lucy ste museli mlátiť, keď to tak hnusne poviem. A jemu stačilo, že dotyk kôla a zrazu sa vyparil. Tak to bolo také veľmi zvláštne. No pre mňa je to najviac taká príznačná scéna, čo sa týka toho sexizmu, alebo povedzme, ukazuje to najviac rozdiel medzi pohlaviami vo viktoriánskom období, ako sa teda inak pozeralo na ženy a na mužov, keďže v tom období boli ženy a muži naozaj považovaní skoro až ako úplne samostatné živočíšne druhy. A viac menej maternica spôsobovala, že ženy boli nielen fyzicky, ale aj morálne a intelektuálne vlastne pod tými mužmi, že neboli im na rovnakej úrovni. A tým pádom bolo úplne v poriadku všetky nefér veci aj v legálnom a právnom zmysle. To bolo úplne všetko v poriadku, lebo vlastne tie ženy neboli toho hodné, rovnako ako muži. Kebyže aj tie práva majú, tak oni by s nimi aj tak nevedeli, čo robiť. A to je isté vlastne aj s tým Drakulom, že on nie je hodný toho istého, ako sú naši hlavní hrdinovia. Bolo to tam aj spomínané, že má kriminálnu myseľ? Detskú myseľ. Lebo je to akoby criminal's mind, to je v angličtine, čiže child's mind. A tá criminal's mind bola tiež v 19. storočí považovaná za určitú, bolo považované teda, že určití ľudia, teda kriminálnici, majú rovnaký mozog, ako majú deti alebo ženy. To znamená, že nemohli uvažovať na rovnakej úrovni ako dospelí muži, ako pán Van Helsing alebo pán Bram Stoker napríklad. Preto sa im podarilo ho tak ľahko dobehnúť, zabiť bez toho, aby on o tom vedel, aby im ušiel, lebo oni boli akože intelektuálne vyššie. Jednak boli inteligentní v tomto, že mali právny mozog, a on nemal, preto bol vlastne mal criminal's mind, lebo jednak bol aj aristokrat, čo vtedy nebolo už v tej dobe v Anglicku moc považované. Bol aj východný Európan z veľkej časti, čo samozrejme pre Angličanov v tej dobe boli, ako to aj Jonathan opisoval, keď prechádzal cez tú Európu. Ježiš, títo Slováci, čo tu sú s tými bielými opaskami, balaškami, borovičkami. Čiže to boli pre ňa samozrejme úplne podratní. Áno, vlastne tam Dracula bol akoby aj symbolom. Z jednej strany je to samozrejme ohľadom tejto sexuality. Bol tam ten strach, že Dracula je homosexuál a ide teraz nakaziť chlapov v Anglicku a všetci chlapi budú homosexuáli, všetky ženy budú zvodné, neviem koho budú zvádzať už, keď budú všetci homosexuáli, ale vraj to tak bude. Alebo samozrejme tam bol strach z toho, že Dracula príde ako východný Európan a Anglicko bude plné Slovákov a to je
Nejako sa tomu nevyhli, ale tak v každom prípade aj z tej strany, aj samozrejme je tam Anglicko ako samotné, bolo veľmi je protestantské samozrejme. Čo na Drakulu pôsobili skôr také katolické metódy ako hádzanie opatok a krucifixy a rôzne obrázky, ktoré samozrejme už pre protestantov nemajú takú váhu. Ja som napríklad toto nevedela o tej kriminálnej mysli a prišlo mi to veľmi, veľmi zvláštne. Ako môže Van Helsing o tvorovi, ktorý žije vyše 500 rokov a na jednej strane ho opisuje ako tvora, ktorý sa učí z každej vlastnej skúsenosti a jeho skúsenosti a zážitky sú zdrojom vecí, ktoré vie a zdrojom celej jeho múdrosti opísať ako niekoho s detskou mysľou. Že mi to proste nesedelo dokopy, lebo za 500 rokov sa podľa mňa niečo naučíš. A keď pred 500 rokmi bol aristokrat, ktorý mal vzdelanie a neviem čo, tak snáď za tých 500 rokov to iba kultivoval. Áno, ale v tomto prípade tá detská myseľ má skôr znamenať, že nevie ovládať svoje impulzy, práve je roztopašný, zbrklý, v takom zmysle, čo už dospelý človek nie je. Tam nejde ani o samotné vzdelanie alebo o vedomosti, ale skôr o emotívny a hormonálny. Áno, a vážne a tak ďalej. Ale aj upír pre nás minimálne je veľmi zaujímavý tým, že upír je veľmi východoeurópska záležitosť, by som povedala. A aj jednak aj pre Angličanov. Už teraz nie. Už je to dnes veľmi globálne a myslím, že už nad nimi nerozmýšľame vôbec. Ale určite pred 100 rokmi bol upír veľmi východoeurópska záležitosť a práve Drakulovi to je vidno, že Bram Stoker mal určité obavy, Angličania mali určité obavy z východnej Európy a teda z tej, povedzme, že nekultúrnosti alebo nevzdelanosti tej celej civilizácie, čo tu bola v týchto krajoch, tak sa z určitej časti samozrejme Dracula, ako prichádza do Anglicka, poukázal alebo ukázal tú obavu Angličanov o tom, ako príde horda východoeurópanov do Anglicka a zmenia im kultúru a zničia im kultúru a potom budú všetci východoeurópski a to bude veľmi zlé, lebo my sme Angličania. A my nemáme detskú myseľ na rozdiel od východných Európanov, detí a žien. A z toho je aj zaujímavé, že upír vychádza hlavne z východoeurópskej predstavy, aj z kultúry. Je to taký náš veľmi špeciálny, by som povedala, špeciálna bytosť magická. Špeciálny kultúrny. Áno, lebo Angličania ani upírov až tak nemali. Pre nich boli hlavne dôležití, hlavne pre Írov, pre Volšanov a tak ďalej. To boli hlavne tie víly a tie kúzelné bludičky a hlavne mám pocit, že my ako, neviem či Európania, alebo táto stredná východná Európa, mám pocit, že náš folklór je hlavne založený na poverčivosti. A aj keď to zoberieme tak niekoľko rokov dozadu, niekoľko stovák rokov dozadu teda, sa aj pochovávalo s cesnakom, aby náhodou nejak nezblúdila tá duša. Čo je napríklad ešte veľmi zaujímavé, tak minula som čítala o tom, ako mŕtve ženy chodili strašiť svojich mužov, ak nedodržali ročný smútok, ak sa ten rok od jej smrti oženil. A z nášho folklóru plynie, že my sme sa tej smrti dosť báli a že naozaj nám na tom záležalo. Na mňa sa aj stále veľmi bojíme. Tak keď to tak zoberiete, tak náš folklór sa veľmi veľa točí okolo smrti, okolo toho, ako človeka pochovávame a čo je s ním potom. A toto je napríklad veľmi zaujímavé, že ako som už napríklad aj vravela s tou strigou, že ak niekto bol posadnutý strigou, tak potom mu museli odťať hlavu a napríklad tam cesnak. A mňa veľmi zaujímalo, že odkiaľ vlastne ten upír ako taký prišiel, že ako sme si ho vymysleli. A inak sa poslednou dobou zamýšľam nad tým, že čo by mohlo byť dnešné. Čoho sa my tak bojíme, čo je nové, podľa mňa je to AI. A napríklad som sa dočítala, že pre nich bolo veľmi, samozrejme pre nás už je to iné, pretože máme všetky tie poznatky medicínske, lenže oni keď mali tú mŕtvú osobu, tak napríklad sa mohlo stať, že veď ako človek zomrie, tak tá krv sa nevyparí zázračne, ale stále je nejak v tele. A mohlo sa stať napríklad, že im tá krv vyšla buď z uší alebo z úst. Aj keď ste videli niekedy nejaké mumie, tak sa stane, že aj človek ako sa rozkladá, tak sa mu tak otvoria ústa a obnážia ďasná a tie zuby a teda. Takže aj z toho mohlo vzniknúť to, že tie zuby vyzerajú dlhšie a tá krv pri ústach a teda, že z toho tiež vychádzal ten upír ako taký. Lebo zase verím, že oni sa ti určite obnažujú aj korienky a že tým pádom sa ti oveľa viac z toho zubu obnaží a vyzerá možno aj dvojnásobne dlhšie, ako keď máš normálne chlup živého človeka. Aj napríklad akože predtým, než sa Bram Stoker narodil, tak bola cholera. A on, keď bol malý, tak bol veľmi chordavý z nejakého dôvodu, akože stále len ležal. A jeho mama mu rozprávala príbehy, rozprávky o tom, ako bola cholera očividne. A ona mu vravela o tom, že počas tej cholery, aby sa nerozširovala nákazlivosť, tak pochovávali už aj tých chorých ľudí, ktorí ešte neboli mŕtvi. Potom bolo samozrejme počuť nejaké to škrábanie, kričanie a samozrejme akože v tom období bolo aj veľmi veľa vykradačov hrobov.
takže tie mŕtvoly zrazu zmizli a to tiež prispelo k celému tomu kultu upíra. Tak ja si myslím, že zasa všetky tieto bytosti vznikli z viacerých príbehov, čo sa spojili dokopy a z toho vznikla nejaká predstava o tom upírovi. Ale čo si spomínala, že aký bude dnešný najväčší strach, čo máme, z ktorého by mohol vzniknúť, čo je AI, tak to mi prakticky ma napadlo, že to už je taká dlhodobejší strach, čo máme a povedala by som, že je to taký je to veľmi moderný strach, čo vznikol, neviem, možno v polovičke 20. storočia. No, keď to tak zoberieš, tak aj veľa filmov sa točí práve s tým, že aká je AI nebezpečná. Áno. A Androidov a všetkých podobných veciach, ale najviac mi to pripomína skôr I have no mouth and I must scream, čo je poviedka od Harlana Andersona. Nie som si istá, ako sa volá. Je to vlastne krátka poviedka o tom, ako existuje superpočítač, ktorý nadobudne takú inteligenciu, že vie akoby ovládať celý svet a je to príbeh o tom, ako mučí štyroch ľudí posledných, ktorí žijú na svete. Nie je to poviedka, ktorá je úplne pre mňa. No mne to len tak napadlo, že vlastne keď oni vtedy mali tých upírov a no my už sme za tým, si myslím, že my už neveríme v upírov, Frankensteinov. Niektorých duchov áno, ale tak náš racionálny mozog nám vraví, že proste nič také nie je a že nás nemá čo stiahnuť za nohu z postele v noci. Tak myslím si, že možno práve tá AI sa teraz veľmi často nachádza v hororoch. Veľmi veľa priestoru sa tomu venuje. Aj vo filmoch a práve aj v literatúre už čoraz viac. Áno, ale zaujímavé je práve, že táto poviedka vyšla, myslím, že 50. 60. rokoch sa mi zdá. Možno neskôr, možno klamem, ale pamätám si, že nebola úplne nová. A pre mňa to bolo zaujímavé, že už v tej dobe existoval určitý strach, čo sa týka AI. Takže podľa mňa ten strach vzniká z nejakých neznámych veľmi rýchlo. Keď ľudia v momente, keď niečo nepoznajú, nie sú si istí, že o čo ide, tak okamžite už sú takí, že to nás zničí, to nás zabije. Takže si myslím, že aj ako vznikli upíry, aj ako všetky ostatné takéto bytosti. Podľa mňa veľmi prirodzená ľudská vlastnosť si vytvárať strašidelné príbehy a potom si vytvárať a musíme spraviť toto, aby sa to nestalo. Musíme si to zavesiť a tu mať cesnak a takéto zrkadlá také, aby si vytvorili také malé rituály, ktoré ich ubezpečujú v tom, že to bude bezpečné. V tomto, keď si to tak zoberiete, tak fakt sme veľmi podobní ChatGPT a týmto umelým inteligenciám, že my keď nevieme... Neviem, vymyslím. Áno, neviem, tak si vymyslím. Áno. Ďakujem všetkým, ktorí ste toto vypočuli a ktorí ste čítali s nami. A ak ste s nami nečítali, tak ďakujeme, že ste to aspoň vypočuli. A tešíme sa na ďalšiu epizódu. Sledujte Instagramový účet Sazobuď, kde budeme pridávať ďalšie informácie. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ahojte. Ďakujeme, ahojte. Za vznik tejto časti podcastu ďakujeme našim partnerom. Zastúpeniu Európskej komisie na Slovensku, Slovenskej asociácii prekladateľov a tlmočníkov, Asociácii prekladateľských spoločností Slovenska, Občianskemu združeniu LCT, prekladateľským agentúram Otago, Parrot Translate a Transcreate a tiež Filozofickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave i Filozofickej fakulte Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. V neposlednom rade ďakujeme aj individuálnym darcom a darkyniam, ktoré sa rozhodli podporiť aktivity Sazobuď finančne. Urobiť tak môžete aj vy. Viac informácií nájdete v popise podcastu.